Počkaj. Toto je Igor Kmiť, Kyslan a Paťo Čurila. Ja nechcem umrieť. No sami. Jednoducho sami. Vyťahni sa tým mobilom, bro. Vidíme svetlo, je to pán profesor Beňuš. Pán profesor Beňuš, nedám vás na kameru, aby ste ma potom nezažalovali, že ste na YouTube. Ja sa bojím, počkaj. Niekto sa bojí. Áno, to je on Pešinsky. Stratený v tomto hustom lese. Dajte mi lampa, už nevidím. Si úplne sám. Zasvieť mi niekde, nech to niečo vidí. Počkaj, tu máš. Vidíš? Stratený v lese. Pán profesor, zachránte nás. Sme opustení, sme jediní. Áno. Kyslá, otoč. Kyslá. Máme náš vedúci, ktorý... Áno, náš vedúci, ktorý sám zablúdil. Máme iba toto. Iba toto. Nemáme vôbec oblečenie. Sme nahí. Pozrite. To je... Prvé náznaky. To je Ondro. Sme nahí, vidíte to? Áno, to som ja. Ja mám pleste na vtáka, vidíš to. Je to viac než zlé. Nikde nikoho. Nevieme, kde je Zochová chata. Nevieme nič. Vieme, že Igor je debil, ale to máme vstať. Sme len sami. V jednote plnej svinstva. Nemáme veľkú šancu prežiť, ale nám to nevadí. Maďari na nás útočia z každého rohu. Ale my im naše čas nedáme. My budeme bojovať. Ondra, ty bojuj, ja som KDH. Áno, KDH, SMK, ty Magor. Poď za tebou medveď. To tu bude medveď. Je to zlé. Toto je Čurila. Medveď! Hej, medveď často býva na strome. Medveď, otočte sa! Vidím mucho, medveďa. Teraz by bola halus, že by nás mucha prepadol. Dajte mi jedno. A mucha je iba povadita. Myslíš? Dobre, to vypoj. Jak mucha tancuješ, ne? Ale už som bol v bufete. Tu na imatrikulačkách. Kde je bufet, tam je mucha. Áno. Je na Zochovej chate bufet? Prečo je dobré mať muchu v tebe, keď sme stratení? Áno. To je lepšie než psík, ty kokos. Mucha, hľadaj. Áno. Stála. Ne, to som ja, mucha. Ja, to je tvoja noha. Áno. Strom. Nebral. Oslepuje nás. Ja to žiaden nevidím. To sú mimozemšťania, Kyslan, svieť. Akože mimozemšťania. Mimozemšťan. Zasi, Kyslán. Približuje sa. Poďte tam, vzadu. Ďaleko. Mimozemšťan. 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 Hej, čo keď vás razí, debili? Len tak chápeš z princípu, že ste divá zver. Holka, posledný záber na Igora Kmiťa. Pán profesor, môžem si vás dať na záber? Nie. Dobre. Takže